strašne komplexná. Nemôžete spraviť len design, nemôžete spraviť nejakú jednoduchú stránku, potrebujete to vysvetliť celé. Dropbox mal tento problém. Nedokázal investorom vysvetliť, ako bude Dropbox fungovať. Možno niektorí poznáte, teda predpokladám, že väčšina. Rozhodli sa spraviť nejaké 3-minútové video, kde nasimulovali, že ten produkt reálne je hotový a ako funguje. Toto video umiestnili na web stránku, pod to video umiestnili možnosť vložiť e-mailovú adresu a za prvý večer získali 75 000 ako keby predobjednalo. To znamená, zasa ešte predtým, ako niečo vytvorili, tak mali už odozvu, vedeli, že majú o to záujem. Dnes má Dropbox milióny používateľov a samozrejme okrem toho, že presvedčili tých zákazníkov, alebo si overili, že zákazníci to chcú, tí používateľia, tak presvedčili aj investorov. Na zamyslenie poslednú vec, ktorú by som vám rád ukázal, už sa to spomínalo aj predo mňou, taký model agentúry, ako funguje. Dojde klient, alebo vy dojdete s nejakým nápadom, spravíte prvý koncept. Spracujete ho s klientom, je tam množstvo pripomienok, toto daj sem, toto je hrozná funkcia, toto nefunguje v Explorer 6. Vy to potom začnete programovať, dizajnovať, je tam nejaký projekt management, kopa hodín. Máte výsledok, znovu ho dáte klientovi, klient vám ho znovu pripomienkuje, vy to zase zapracujete a po niekoľkých mesiacoch, pri menších projektoch, po niekoľkých týždňoch spustíte svoj produkt. A čo sa stane? Buď sa ujal, alebo nie. Samozrejme, učíte sa z tých informácií, z toho feedbacku tých zákazníkov reálne. Konečne sa to dostalo medzi reálnych zákazníkov. Niečo sa tam podarilo, niečo sa nepodarilo, vracate sa späť ku konceptu a zase ide tento dlhavý cyklus už. Keď ho hovorím, tak je nudný. Dá sa na to pozerať aj inak. My sme zastancami Agile a Lean Startup modelu. Ja vysvetlím neskôr presne, čo to je. Kde ten model funguje trošku inak. Trošku iný graf. Máte nejakú ideu, máte víziu. Začnete okamžite na nej pracovať. Vytvoríte si produkt. Ten produkt môže byť práve ten prototyp. Produkt dáte reálnym zákazníkom a z toho feedbacku meráte dáta. Meráte vlastne to, čo ste sa dozvedeli. Z tých dát sa učíte a znovu tento cyklus opakujete. Tento cyklus v Agile môže trvať 3 týždne. To znamená, na konci každého cyklu po 3 týždňoch máte nejaké relevantné informácie od reálnych zákazníkov. Nevytvárate mesiace zavretý v úvodzovkách nejaký produkt, ale okamžite dávate tie jednotlivé časti ako keby na schválenie tým reálnym zákazníkom, ktorí vám buď budú platiť za to, budú ich používať, alebo iné veci, prečo ten projekt robíte. Zhrniem teda, čo som vám povedal. Dozvedeli ste sa trošku o detailoch, ktoré rozhodujú o úspešnosti vášho projektu. Samozrejme, tých detailov je viac. Dozvedeli ste sa, ako neustále zlepšovať váš projekt pomocou A/B testingu a povedali sme si, ako môžete ušetriť tisíce eur a veľa času vďaka prototypom pri startupoch alebo pri nových funkcionalitách. To je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť.